Pred rokom, keď mu dojdeme na to, že on je na F1 v Dubaji, tak s akou prišiel výhovorkou? Že on tam nebol na výlete, on tam bol riešiť so šéfom F1 kyberbezpečnosť jazdcov F1. Chápete to? Človek, ktorý si nevie otvoriť ani mail, on bol riešiť so šéfom F1, priamo v Dubaji si ho tam pozval, lebo ten šéf F1 hľadal najlepšieho odborníka na kyberbezpečnosť, na IT na svete. A on našiel, tam poradili mu všetci, ako zavolal Zuckerbergovi, zavolal ďalšiemu. Všetci mu povedali, počúvaj, volaj Šutaja. Zavolal si Šutaja, lebo však on má ten pekný prsten, on je ten technologický boh, on to vie, on to vyrieši, aby teda tých jazdcov niekto neobťažoval nejakou kyberšikanou. On, predstavte si, normálne si ten šéf F1 dal poradiť, pozval Šutaja, zaplatil mu letenku, zaplatil mu honosnú vstupenku do VIP priestoru, čo stojí okolo 15 000 eur. A Šutaj teda prišiel a poradil. On vyriešil tú kyberbezpečnosť a odtedy, predpokladám, ani ste nečítali o tom, že by nejakého jazdca F1 niekto vlastne nejako kyberšikanoval niekde, nie? Jednoducho Šutaj to vyriešil, len zabudol si prečítať alebo dostať sa do svojej elektronickej schránky. Takéto hlúpe divadlo hráte, takéto hlúpe divadlo kryjete.